už si otvorím Action Spa adventný kalendár. Vyzerá úžasne, pozrite sa, aký je obrovský. Na mojom kanáli už vyšli dve otváračky kalendárov od Essence a od Ballet, takže ak si tieto videjka ešte nevidel, bež sa pozrieť. No a ak máš rád action, tak mi do komentu napíš emoji srdiečka. Som fakt zvedavá, čo tam bude. Taktiež mi môžeš do komentu napísať, aký adventný kalendár máš ty, alebo aký chceš, aby som otvárala. Let's go! Takto krásne sa to otvára, pozrite sa, úplne úžasné ako okienko. Dizajn nádherný za mňa. No a v Action majú ešte ďalší kalendár dekoratívnej kozmetiky, ale ten spáčkový mi prišiel lepší úprimne. Jednotku máme tuto. Wow, face scrub. Tak toto vyzerá úprimne skvelo, je to face scrub na tvár, čiže veľmi dobré. Asi ani scrub nejaký nemám a je to tu písané aj po slovensky pleťový peeling, čiže úplne skvelé. Písali ste mi aj do komentov, že pri Ballet to bolo na tom zadnom obale, ale ja som ten obal vyhodila, takže už si to moc neprečítam, ale tuto máme krásne aj na tom produkte. Pozrite sa, mne tu už sa ide prezradiť nejaké a neviem, k čomu to patrilo. Takže to nevím. Poďme na ďalšie. Asi tu niekde bude možno chýbať tá nálepka, či čo to bolo. Dvojka. Páči sa mi, že toto je také dosť prehľadné podľa mňa. To je maličká dvojka. Ťažko sa mi to stadiaľ vyberá. Je to maska na pery. Otvoríme a pozrieme sa. Vonia to vanilkovo. Pozrite sa, ako zaujímavo to vyzerá. Wow. Niečo mi to pripomína, ale neviem úprimne čo. Tá vôňa je aj skôr do takej medovej, by som povedala. A plus je to vegánsky produkt opäť, takže tiež máme nejaké plus. Číslo 3. To je milé. Tu nemám napísané, čo to je. Takže už sa nechám poučiť. Tu máte tie popisky, ale musíte sa vyznať, že čo je čo. Poďme si to rovno aj odbaliť. Takže to je takáto rukavička, aby sme si nanašali nejaký produkt. A myslím si, že tam aj ten produkt niekde bude, ktorý si máme naniesť týmto. Tak ale to je fakt special, ona je taká drsnejšia, vidíte? A som zvedavá, že na čo to vlastne bude. Number 4. Let's go! To je maska pod oči, takéto krásne, nádherné. Také už mám teraz asi tretie, čiže buď to fakt niekomu zase dám, alebo využijem. Yes! Wow. Tuto máme telové maslo a veľmi sa mi páči, že tie produkty sú nielen fialové, ale aj do zlata, takže máte takú kombináciu, že niečo máte fialovkaste, niečo zlatšie, takže dosť dobré. Cítim to už aj cez obal a je to príjemná taká vôňa krémová. 6. Pozrite sa, ako to tam bolo napučené, čože? No, trošku mi to upadlo a ono to je fakt, že maličké, môžete vidieť, ale tak toto roztiahnem a už to má väčší rozmer. To je proste na umývanie, viete, tá húbka, ja to síce nepoužívam, takže buď to niekomu dám, alebo to začnem používať, ale vyzerá cute. Je len taká malička, môžete si to dať na telo. 7, moje obľúbené číslo. Face wash, takže toto máme čistič na tvár. Konkrétne je to pleťová čistiaca voda, takže za mňa úplne super. A teraz tu máme svetlú fialovkastú farbu. Vyzerá veľmi pekne a páčia sa mi aj tie vzory tých tablietok. Myslím si, že tie balenia sú úplne super práve na cestovanie, alebo keď chcete využiť tieto balenia, tak určite ich veľmi rýchlo vypotrebujete. Číslo 8. OK, tak tá 8 sa nám odlepila, pozrite sa. To je toto a ono to spadlo niekde tu. Áno, normálne mi to zapadlo na jednotku, určite to bolo tam, pretože isto. A sú to takéto tablietky, normálne, že wow, pretože ja som si kedysi lepila tablietky na tvár, ak si pamätáte v starých videách. Toto som úprimne nečakala, že bude v takomto kalendári, skôr by som to zaradila do nejakej dekoratívnej kozmetiky, ale let's go! Mám radšej síce striebornú farbu, ale aj zlaté sú cute, možno ich niekedy využijem. Číslo 9 máme väčšie. OK. Krém na ruky. Tak to je krásne. Zasa to máme s orchideou, takže úplne úžasné. Ja už som začala používať ten Essence krém na ruky a môžem vám povedať, že úžasne príjemne vonia, takže som zvedavá, či mi ostane takto na zimu, alebo využijem potom aj. A máte teda 30 ml tohto a myslím si, že aj tie ďalšie majú okolo 30. 10, tá je o dosť väčšia. Cože?
Je to vanilková vôňa, relaxačná a sú to bublinky, čiže pena do kúpeľa. Otvoríme, ovoniame. Tú vanilku tam cítim a tie bublinky podľa mňa budú úplne nádherné. Extrémne krásny dizajn, toto som fakt nečakala, že to bude do takéhoto mesiačikového tvaru. 11. No way! Maska číslo 2. Predtým sme mali masku len na oči a teraz máme masku aj na celú tvár, takže toto je úplná pecka, máte takú sériu, máme tu hviezdičky, mesiac, celkovo mi to prípada, že to nejak kombinovali do takého nočného módu, keďže to je spa a máte takúto starostlivosť, kde sa môžete venovať sami sebe večer ku večerným hodinám, čiže topka. 12. Ďalšia maska. Čo? Tak oprava, nie je to maska, je to soľ do kúpeľa. Máte si to aplikovať do teplej vody 35 až 38 stupňov. Zase to máme vanilkovú vôňu a vyzerá to akože zaujímavo. Takže pre tých ľudí, čo nemáte vaňu, už by ste nevyužili dve veci, ale môžete ich samozrejme, ako som viackrát vravela, niekomu dať. 13! No way! Nám to takto prilepili. Pozrite sa, pilník na nechty. Ale toto viete, že ja využijem, pretože ja a nechty a on je ešte trblietavý, takže toto je 2 v 1, toto ma extrémne prekvapilo a potešilo, wow. Z druhej strany ho máte takýto slabofialový a tu máte trblietkej, no nádhera, fakt, že super. 14. Tu máme taký malý 7 ml denný krémik. Taktiež prenosný, úplne skvelý a môžete si ho dať asi na tvár. Proste tu píše len, že denný krém, takže celkovo môžete použiť počas dňa. 15. Čo to je? OK. Tuto máte, že telová a vlasová mlha, takže taký sprejik na telo a vlasy. To vyzerá dosť zaujímavo úprimne a nebolo to ešte v žiadnom kalendári. Celkovo mi príde, že tu sú dosť také inakšie produkty, ako som mala v predošlých kalendárikoch. Wow, poďme si tu skúsiť strieknúť. A je tam zase, že orchidea. Takže kvietky, naozaj taká nenásilná jarná vôňa by som povedala. Máme tu číslo 16. Ďalšie trblietky a tento raz strieborné. Wow, tak presne toto som chcela, ľudia. Tieto tu určite využijem na nejaký make-up, môžem si ich dať na vlasy alebo na tvár. Som nadšená, že tu dali aj strieborné a tak nejak som to možno aj tušila. A máme tu 17. Yes. Takže myslím si, že práve tento body scrub môžete využiť s touto rukavičkou. Nie som si tým úplne istá, ale myslím si, že to ide tak nejak k sebe, pretože je to peeling a môžete teda používať takto. Už ideme na medzi poslednými okienka. 18. Ejha! Wow. Máme tento raz sprej ďalší a píše tu, že je to room spray, takže sprej do izby. Ideme to skúsiť nastriekať. Wow. To je niečo podobné ako to predtým, čo bolo na vlasy, ale myslím si, že trošku viac intenzívne mi to príde. Akože úprimne, celkovo tie vône mi neprídu nejaké, že extrémne kvalitné, že by to bolo niečo úplne, že expensive. Skôr mi niektoré z tých vôní prídu ako keby také lacné, jak by som povedala. Ale môže to niekomu sadnúť, nehovorím, že je to úplne že zlé, aby som tak tie vône ohodnotila asi tak 5 alebo 6 z 10. Kvietky sú príjemné, no nehovorím, že to je najlepší sprej, aký som kedy cítila, úprimne. A čo sa týka tých ostatných produktov, by som ich musela vyskúšať, ale vizuálne sa mi páči teda ich dizajn. Takže tento sprejik zaujímavé, počuli ste moje vyjadrenie? Wow, OK, hviezdička. Ja som myslela, že je to bomba do kúpeľa a to je mydielko, to je milé, to je fakt milé. Bola raz malá hviezdička, to je presne ona. Tak, už tu máme 20 a ja by som typovala, že by to mohol byť nejaký balzam na pery. Uvidíme? Né, je to zase nejaká maska. Tentoraz hair mask. Predošlé masky sme mali v zlatom balení, tento raz to máme v takomto fialovom. Vyzerá dosť cool, zase tam máme orchideové vône. Všetko je buď takou orchideovou vôňou alebo vanilkovou, čo nie sú moje najobľúbenejšie. Síce kvetové vône a svieže mám rada, ale táto orchidea bola taká zaujímavé. Ale pre niekoho to môže byť fakt, že topka, takže je to veľmi individuálne. Wow!
Ďalšia hviezdica. Tentokrát tu máme shower gel a musím uznať, že to vyzerá fakt krásne a originálne. Tieto balenia za mňa sú určite originálnejšie ako v tom balea kalendári, kde skoro všetky balenia boli rovnaké. Keď tie produkty mi prišli veľmi cute aj tými ilustráciami, ale toto, pozrite sa proste, ako to vyzerá. 22. Co to jako je? Tu si robíš srandu, tu k tomu není ani popisok, ale ja si myslím, že táto ružička má ísť do vane a rozpustí sa tam. Čo sa týka vône, tak nemá nejakú extrémne výraznú vôňu. Skôr je to úplne také, že random, ale vyzerá fakt krásne a veľmi uveriteľne, ako by bola real. Schválne mi napíšte, ak si myslíte tiež, že je to do vane, lebo podľa mňa tým zložením a vizualizáciou vyzerá, že hej. Predposledné 23. Ďalšia maska. Ja to vždycky volám maska a tento raz to naozaj maska je a je to maska na péry. Ja som ešte asi úprimne nikdy v živote nemala masku na péry, teda aspoň si nepamätám, ak som aj niekedy mala, tak to nedalo vo mne nejakú veľkú pamäťovú spomienku, ale toto tu by stalo za vyskúšanie. No a už máme pootvárané fakt všetko okrem 24, takže poďme na ňu. Najlepšie nakoniec uvidí sa opäť. Wow, tak toto tu... Je to určite najväčšie z celého toho kalendáru, má to 75 ml a je to vlastne telové mlieko. Ten obal je úplne odlišný od tej inej zlatej farby, pretože toto je taká, jak by som nazvala, bronzová. Opäť to máme s vanilkou, vyzerá fakt akože luxusne. Aspoň vyzerá, čo sa týka kvalitky, to neviem, to musíme použiť. Každopádne toto bol celý kalendár. Moje rýchle zhodnotenie tohto kalendára, určite cena, stále len okolo 13 eur niečo, takže ja si myslím, že super. Taktiež ako veľké plus ten design, proste celkovo tie produkty boli dosť odlišné ako iné kalendáre. Ale veľké mínus za mňa, ja som sa celkom poranila pri vybraní tých vecí, lebo tam boli tak nejak naskladané, že to nešlo až tak dobre otvoriť. A ďalej, nezdá sa mi úplne úprimne tá kvalita až nejaká tip-top. Väčšiu kvalitu mi prišlo, že mal Essence a Balea, ale je to fakt na každom individuálne, ako sa rozhodne. Mne tie vône až tak veľmi nesadli, niekomu možno sadnú viac. Každopádne, ak sa ti páčilo toto video, hoď mi like, napíš do komentu, aký kalendár si mal tieto Vianoce ty, alebo aký budeš mať a aký by si chcel, aby som ešte otvorila. Ak tam bude veľa lajkov a komentov, možno zvážim ešte nejaký posledný, uvidíme. Každopádne majte sa krásne, sledujte ma na mojom Instagrame ladyzika.pg a vidíme sa na budúce. Bye! Ale action akože v pohode. Nenadchol, nesklamal, je to také, že niekde in the middle, hej? Takže, ale action myslela som, že to bude lepšie. A nebolo to zle, akože v pohode. Som vďačná.